musí sa nás vrátiť pre senior konzultantovi, pánu akademikovi, a ten povedal, no tak začneme to odvíjať od toho, kde je problém. Ten problém bol nakoniec pomenovaný prvý adresne na recyklačnom fonde, smernica Európskej únie, ktorá hovorí o spracovaní vozidla na 95% hmotnosti do roku 2015, a problém práve textilu nebol nikde zahrnutý. Čiže začali sme na recyklačnom fonde a tá prvá časť tohto projektu je postavená na báze našej spolupráce s recyklačným fondom. To znamená, my sme boli vlastníci tohto areálu, využiteľná časť priestorov bola táto prvá hala, 2700 tón vrátane spracovania textilnej terminy z recyklácie pneumatík, čo predstavuje, to vám potom bližšie povie kolega Benko, bezmála nejakých do 100 tisíc vozidel, ktoré môžu prejsť separáciu a ten odpad sa tam bola koncipovaná len na šatstvo. A až potom prešla tá obecná formulácia textilu, umožnila tento projekt, teda už jednu podporu získanú v rámci domácich štátnych zdrojov recyklačného fondu, doplniť. A nakoniec sa ukázalo, že v tomto prípade tá symbióza tých dvoch projektov dala priestor k tomu, aby to vznikla spracovateľská kapacita, ktorá je dnes v rámci Slovenska, dať odpoveď na plnenie smernice ohľadne likvidácie starých vozidiel. To znamená, že do roku 2015 sme pripravení zahlásiť za Slovenskú republiku, že akýkoľvek vyseparovaný textilný odpad z autovrákov sme pripravení v tom množstve predpokladaného ročného spracovania do 130 tisíc kusov vozidiel spracovať. A sme pôvodne dávo rozhlasujúce za finančnej skupiny stará skupina, ktorá ten ekologický draft začal naplňať, pretože za roky 2010-2011 bola lídrom v oblasti alternatívnych zdrojov energií, pretože sa im podarilo husársky kusov, kedy dotiahli do spolupráce projektov na to, aby vstúpili ako garant financovania v tom prvotnom štátnom období do tohto projektu ako partner projektu, ktorý dnes je spôsobili zagarantovať, že tento projekt časovo, obsahovo napreduje. Toto je to všetko. Ja by som si teraz dovolil vás zobrať do priestoru. My prejdeme najprv to... najhlučnejšiu časť. A následne teda, keď sme spojili projekt, tak sme potom prerozdelili. Celá táto časť bola podrobená rekonštrukcii a tieto dve časti sú do stavby. A tu v tejto časti, tuto za novým chrbtom, vám ukážeme vlastne, ktoré produkty už dnes prebiehajú skúšovníctvom, prípravou na certifikáciu, tak aby po spustení prevádzky sme mohli už začať s reálnym. Tak tu máte napísané. Materiál v jednom novom aute 22 kg. Čo tu nikto nechce priznávať nahlas, jedno nové auto, mimo 22 kg do auta vyprodukuje 3 kg mimo. Čo zostane, pretože výroba si povie, dovezme 6 metrovú tkanin a si vysekám kuberce a to, čo zostane po výseku, to ma nezajíma. Mňa zaujíma len koberec do auta, toto ma nezajíma. Čo je to čistý, panenský, doteraz nepoškodený materiál, ale on tak strká.
zásušky používať.